Čaute, ja som David a vítam vás pri tomto ďalšom dieli, druhom dieli z Unturnedu a som tu spoločne s mojím dobrým kamarátom. Čistě, ja som Samo. No a ideme sa Unturned. Jau. Poď tu auto, ktoré má stopne zimný, po David. Hej. No preč. Poď ideme. OK. Neviem, poď kde iba. Dravinsky, vy to si nevšímajte. Ale čo chceš, dobré ideš, ale sa upávam. Ježišimária. No poďme. Poďme. Takže. Kde ideme? Video. Neviem, počkaj, kuchne, no pozrieť na mapu. Ako vojenské Montague by sme mohli ísť. Montague. Ok, tak ideme. Naviguj, no. No, tak to poď rovno iba. O 100 metrov odbočte do ľava. Zastavka. Tak, poď rovno. Vláne. OK. Netrúb sa, môže, keď to je hlučné, lebo ja mám zapnuté oné repráky a to hlučné. To je super, ne? Úplne neoblúb. Chceš, že to nahrávanie vypol? Nie, nechcem. No tak zraž si som vyko. Je, zraž ich. Keď ja tu zaparkujem, môžeme si ísť preskúmať. Tak to padáme. No. Som Ja, idú po mne, nezraz ma hlavne, ty si... Ďakujem Samu, všetci tu po mne. Jau, halani. Kto seká? Pozor. Kto to seká? Babík. Počkaj, ja si musím nahylovať, lebo trošku to seká. Neviem prečo, no ale to nevadí. OK. To není. Poďme preskúmať tieto baračky, krásne. Ja nešiel som pištoľ. To máš dobré? Aj ďalšiu. Ja mám... Tento klobúčik je Gucci. Tento si necháme. Krajší. OK. Krásnu hetku schytáš, kamarát. Nemáš také náboje, ktoré majú 7 oných? A ja mám takú pištoľku. A máš také zásobníky, ktoré majú 7 oných? Nemám. Zásobník. Taký, čo máš 7 ako zásobník do Nemám, a mám takú pištoľku iba. Máš také zásobníky? Nemám. Aha, tak nič. What? OK. Je do tohto baráku. Nespravím to dlhé, bude to také 9-minútové videjko, alebo 10. Keby ste vedeli, koľko to žere giga v kompe, jedno video, tak to je hrozné. To je tiež pravda. Mal by sme byť trošku aj taký... Trošku ten Unturnet seká, neviem prečo. Okej, ja mám veľa jedla. Strašne veľa jedla. A toto severy budeme aj pokračovať. To čo je? Je tu z kapotky, ale tak píšte, to už je. Čo je? Ale si to spravíme aj takú sériu menšiu. A dúfam, do druhého dielu dúfam, že to nebude sekať. Určite. Jasne. FPS-ka si musí tako napraviť potom. Detské ihrisko, poď si zahrať futbal. S čím? Batohom. Ja som našel batoh. A ja? Oh yeah. Pred chvíľkou sme zabili tam typ. Keď sme... Á, to je ďalší. A oni tam majú knižky, detičky do školy. A máš batoh? Máme Lebo aj tu je jeden ešte. Ale ako... Jusity. Uje, počkaj si, A to je ďalší batoh pre Boha. Tak nič, to bude lepšie. Tak podľa toho si čaká, ak mám taký benzín.
Nemám. Keď tam máme 100 auto zo 100. Dobre, kerujem ja. Dobre. Takto by sme sa dostali do Tilebech. A by sme išli. Poďme hore poďme tak, ako ideš Charlottevom a do Albertonu. OK. Čakajte, Počkajte, ja vám strihnem, mám tu na chvíľu. Dobre, ideme teraz driving. Už sa blížime do Albertonu, ja vám to teraz strihnem. Dobre, práve už sa blížime do Albertonu, tu vidíte krásnu farmu. A ja vám to zastrihnem, keď budeme už v Albertone, tak zatiaľ čus. Dobre, už som vám to odstrihol a už to asi nechám bežať. Ja už sa nechám asi bežať. David, už nerážaj do toho auta. No, ja to nemôžem. No. Hore vidíte asi samou Skype, tak si ho môžete kľudne pridať, ak chcete. Ale sme tu, ahoj Albertone. Stojíme. Potom, ja. Asi nejdem touto hlučnou zbraňou. Veď to je tichá zbraň, čo? Strieľ do ňoho! Tým. Páľ do ňoho! To som ja. A tam na tom aute, čo išiel? Tým. No, ja s tým nebudem, kámo. Čo potom odstrelíme? On zdrhol už, zamest to. Nechoď. Seklo to. Prečo to tak seklo? Chceš nechať sa Samozpráv by si mi láskavo, co zabil si toho čuráka, čo ide práve teraz za mňou. Máš sa tlmiť, poďme. Zabiješ. Dobre, po ňom, ale seka to je hovado, neviem prečo. No, tak ďalšie. Proverka v baraku. Tam mal by nakryvné zbraň. Inak automatika každý tam je. Predá, vydá ešte jedno. Tak to vyskočím. Ja mám Ne, zasa... je to nie. Ja mám zásobník do mojej pištoli, super. Dúfam, že jo, je to do mojej pištoli. Ty strieľaš? Hej. Som proverka v baraku. Okej. Má strašne veľa mačet. Už natáčame 7 minút, ja to za chvíľu potom ukončíme. Jasné. Tak v 10 minútach. No také malé prestrihy, zástrihy to budú. Tak ja vám to strihnem a ozvem sa, keď nájdem dačo dobré. Je to zombie apokalypsa, vieš, pozor, zombie. Takže sme tu a späť a nič mi našiel. Pomoc! No tak strieľaj! Okej. Je po nás viac kamarátov. Strašne veľa to Prebíjame si, prebíjame. Vysrali sme to pekne. Bude aj druhý diel. Či tretí diel. Ja vám to teraz strihnem. Dobre, som späť a za chvíľu budeme asi končiť. Podľa mňa to je na tento diel asi všetko. Tak ešte asi nie. Zabij ho, ale dymí mu auto, ale nehorí mu ho. Nehorí ho, no takže trošku. No tak to bylo asi na tento diel všetko a čau.